Dobrý deň, vážení poslucháči. Vítam vás pri dnešnom podcaste Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov. Dnes sa pozrieme na históriu národného preteku GOTA, podujatia, ktoré od roku 2009 preveruje kvalitu našich holubov na dlhých tratiach. Od Topolčian je to 600 kilometrov, od Popradu vyše 700 kilometrov. Ako tento pretek vznikol? Ako sa vyvíjal? A prečo sa východ Slovenska neskôr preorientoval na Poľsko? Poďme na to. Pretek GOTA odštartoval v roku 2009 ako nová výzva pre slovenských chovateľov. Na rozdiel od zmienok v spravodaji Poštový holub z roku 2008, kde sa GOTA spomína len okrajovo v súvislosti s Milanom Blahovským a prezídiom z CHPH. Jeho oficiálny začiatok prišiel o rok neskôr. GOTA, mesto v Nemecku, bolo vybrané pre svoju vzdialenosť 600 kilometrov od Topolčian a vyše 700 kilometrov od Popradu. Pre porovnanie, zo Záhoria je to okolo 515 kilometrov a z Bratislavy 560 kilometrov. Tieto trate sľubovali náročný test vytrvalosti a orientácie, čo z GOTA urobilo ambiciózny národný pretek hneď od začiatku. V roku 2009 SZ CHPH pokračoval v trende z predchádzajúceho obdobia, keď prezídium a preteková komisia hľadali spôsoby, ako rozšíriť dlhé trate. GOTA bola odpoveďou, pretek, ktorý mal spojiť chovateľov z celého Slovenska. Zo začiatku sa ho zúčastňovali aj chovatelia z východu, od Popradu až po Košice, kde trať presahovala 700 kilometrov. Tieto vzdialenosti preverili nielen holuby, ale aj logistiku, dopravu, štarty a koordináciu. Na strane 4 dokumentu z roku 2008 sa píše o smerniciach pre podobné preteky a hoci GOTA ešte nebola konkrétne menovaná, jej vznik v roku 2009 logicky nadviazal na túto stratégiu. Pre chovateľov z Topolčian znamenala 600-kilometrovú trať, pre východniarov vyše 700 kilometrov. Ako píše František Boldiš na strane 41 spravodaja z roku 2008, takéto dlhé trate odhaľujú skutočnú silu holubov. Nie len rýchlosť, ale aj spoľahlivosť. V prvých rokoch sa preteku zúčastňovali chovatelia z celého Slovenska, vrátane východu. Pre Poprad a okolie to bola šanca ukázať, že ich holuby zvládnu extrémne podmienky. Prezídium SZCHPH, pravdepodobne s prispením ľudí ako Milan Blahovský, videlo v GOTA pretek, ktorý by mohol konkurovať medzinárodným podujatiam. Poďme k vývoju. Zo začiatku, teda v rokoch 2009 a nasledujúcich, bol záujem o GOTu vysoký aj na východe. Trať vyše 700 kilometrov z Popradu bola výzvou, no chovatelia ju prijali. Postupne však, najmä v posledných rokoch, sa východ Slovenska začal preorientovávať na Poľsko. Prečo? Jedným z dôvodov mohla byť vzdialenosť a logistika. Trate z Poľska, napríklad z Krakova či Varšavy, sú pre východ kratšie a menej náročné na organizáciu. Na strane 41 Boldiš spomína, že východ už v roku 2008 lietal aj smery na Poľsko. A tento trend sa zrejme časom posilnil. GOTA tak zostala skôr doménou západu a stredu Slovenska. Čo robí GOTu historicky zaujímavou? Je to pretek, ktorý od roku 2009 ukázal, ako sa dá spojiť tradícia s modernými výzvami. Na 600 kilometrov z Topolčian či vyše 700 kilometrov z Popradu sa prejavila genetická kvalita holubov aj schopnosti chovateľov. V prvých rokoch spájal celé Slovensko, no preorientácia východu na Poľsko ukazuje, že regióny si hľadajú svoje vlastné cesty. GOTA však zostáva národným pretekom, ktorý testuje limity, či už ide o vietor, orientáciu alebo vytrvalosť. Aj bez východu si udržala povesť podujatia, kde sa rodia šampióni. Na záver, GOTA vznikla v roku 2009 ako vízia prezídia SZ CHPH a ľudí ako Milan Blahovský. Zo začiatku spájala Topolčany s 600 kilometrov, aj Poprad s vyše 700 kilometrov, no východ sa v posledných rokoch presunul k Poľsku.
Napriek tomu je Gotha pevnou súčasťou našej histórie a výzvou pre chovateľov. Ďakujem za pozornosť. Viac info nájdete na postoveholuby.sk alebo nám píšte na @postoveholuby.sk. Nech vám holuby lietajú spoľahlivo domov. Dovidenia pri ďalšom podcaste.